Raňajky, ktoré ti nakopnú čreva a rozbehnú trávenie tak, že zabudneš, čo je zápcha. Nie tie sračkové sladké cereálie, ale poriadne jedlo, čo dá tvojmu tráviacemu systému šancu dýchať. Začni jogurtom. Živé kultúry, žiadne chemické blbosti. Ak nemôžeš mlieko, skús kokosový jogurt. Potom chia alebo ľanové semienka, plné vlákniny a omega-3, ale pij k nim vodu, inak sa ti čreva zaseknú do ryti. Pridaj ovocie, kiwi je čistý zázrak. Rozhýbe ti čreva lepšie než káva po fláme. Ak ti vadí tá jeho chlpatá šupa, kúp si Sangold, tá je hladká. Dračie ovocie ťa tiež poriadne preženie a hrušky či jablká s pektínom urobia poriadok s trávením. Zmiešaj to celé dokopy, navrch orechy pre ten chrumkavý pocit a máš raňajky, po ktorých pôjdeš na záchod s úsmevom. Jednoduché, chutné a tvoje črevá ťa za to nebudú viac prekliate nenávidieť. Sleduj ma pre viac receptov, čo naozaj fungujú kurva dobre.